Vitajte na stránke storage.sk. V tomto krátkom videu vám chceme predstaviť to, čo nájdete na našej webovej stránke. Naša webová stránka sa dá rozdeliť v podstate do troch základných častí. Prvá časť je venovaná e-shopu a produktom, ktoré v e-shope nájdete. Produkty do nákupného košíka môžete pridávať buď cez menu, ktoré sa nachádza na ľavej strane, alebo cez popisky jednotlivých kategórií, ktoré nachádzate na titulnej strane. Vo vodorovnom menu nájdete položky o nás, obchodné podmienky, katalóg a kontakty. Pokiaľ sa rozklikneme do tohto políčka o nás, nájdete tu popis našej spoločnosti, krátke video, v ktorom je naša spoločnosť predstavená. Pokiaľ vás zaujímajú obchodné podmienky, môžete si ich prečítať v kategórii obchodné podmienky. Pokiaľ vás zaujíma grafické znázornenie produktov a toho, čo ponúkame, môžete si pozrieť katalógy, ktoré nájdete v takejto listovacej forme v záložke katalógy. No a nakoniec veľmi dôležité sú takisto kontakty, ku ktorým sa dostanete buď cez položku kontakty, ale takisto pokiaľ potrebujete nejakú pomoc, môžete si všimnúť, že v hlavičke webovej stránke sú uvedené telefonické aj mailové kontakty. Takže to je prvé nákupné menu, vodorovné menu a pokiaľ sa chcete dozvedieť ešte niečo viacej, môžete na stránke naskrolovať nižšie a zistíte, že tu nájdete poradňu pre zákazníkov, kde nájdete video, ako nakupovať v e-shope. Môžete takisto objednávať telefonicky, môžete sa pozrieť na spôsob dopravy, aké podmienky máme, a rovnako si môžete prečítať podrobnejšie informácie, ktoré sa týkajú osobného odberu. Okrem toho v spodnom menu nájdete takisto záložku dôležité odkazy, pod ktorou sa nachádzajú naši partneri. No a nakoniec takisto v spodnom menu nájdete opäť kontakt, či už telefonický alebo mailový. Čo by vás ešte mohlo na tejto stránke zaujímať je, že samozrejme sme prítomní aj na Facebooku a budeme veľmi radi, pokiaľ kliknete na tlačítko páči sa mi to a pridáte sa k nám aj na Facebooku. Veríme, že toto krátke video vám pomohlo s orientáciou na našej webovej stránke a veríme, že sa k nám budete radi vracať.